Vôbec nepichá, to je super. Och, je to jasné. Nie je to skutočný, ale čokoládový kaktus. Preto nepichá a je taký chutný. Super. Chcem to skúsiť tiež. Bolelo to. Môj kaktus nie je vôbec z čokolády. Je skutočný. Jane, nemáš šťastie. Au, bolí to. Jej, som génius. Teraz môžem jesť kaktus. Ale z ktorej strany? Mám nápad. Dávaj pozor. Super. Teraz je oveľa pohodlnejšie jesť kaktus. Je len škoda, že nechutí lepšie. Fuj! Ble!